Takže v prvom obchodíku máme v zlave mlieko, kuracie meso a špagety. OK. Potom pôjdeme do druhého obchodíku a tam je v zlave ryža. Iba ryža? Ale ten obchod je na opačnom konci mesta. No a? No, čo ušetríme na ryži, tak to prejazdíme. Nie, nie, kúpime 30 balíkov. Maco, je to super cena. A to kde chceš všetko skladovať? No, potom pôjdeme do tretieho obchodíku a tam majú v zľave paradajkový pretlak. Ale neboj sa, ten je hneď vedľa druhého. Koľko litrov paradajkového pretlaku kupujeme? No, tak 10, 15. Otvárame taliansku reštauráciu? No a potom pôjdeme do štvrtého obchodu a tam majú v zľave zavárané fazulky. Tie by nám boli na čo? Maco, nákupy trvalých potravín v zľave môžu ročne domácnosti znížiť náklady aj o stovky eur. Videla som o tom taký dokument. OK. To, čo ušetríme na strave, miniem na oblečenie.